Všetci, vítam vás v novom videu z Cetína, slúbeného. A ideme chytať ryby. Takto to tu vlastne vypadá, ako môžete vidieť. Takže dúfam, že sa bude dariť. Minulý rok sme boli vlastne tam. Tento rok tu ja mám udicu, ešte jednu budem mať. A tu o chvíľu bude záber, tam som to vlastne nahodil. Dneska máme fajné počasíčko, keďže sa musíme aj vybalovať. A dúfam, že vám natočíme nejakú rybu. Podvodné zábery budú isto. Snad zajtra. A tak. Takže držte vám palce. A is the best. Aby dáte to proste. Is the best. Is the best. Takže tak. Ideme sa mi vybalovať, tak. No, už sme tu mali jazdu, len som to nečakal, tak trošku sme to nesekli. Ale výhľad ako naozaj stojí za to. Sa nám tam aj hádžu. No, dúfam, že sa mi podarí nejaký ten záber natočiť. Ale akože ryby sa hádžu, aktivita je furt. Čo mi? Tu udice, tam sú vlastne aj udice. Tu sú také nové udice hore. Takže tak, no. Je to boj. A akože je to hlavne o zábave, by som povedal. Takže tak, vidíme sa s rybou, dúfam. Takže čaute. Jen to prehodiť, lebo už ma to dosnieva. Pekná čistá voda je. Tu je ryba. Možno aj natočím. Ale ja to musím proste prehodiť. Nič iné na to neviem povedať. Len ty tam ťahajú zase rybu. No ty kokos. To nebude malý. Vyťahneme si. Dobre. Tam je dobré plato. Aj voda je fajnová. Ale proste už to chce prehodiť, som si povedal, že a dosť. Proste. Chápete? Trošku to už preháňajú s tým chytaním, si myslím. Slnko mi fajne svieti. Hakneme háčik. Ešte raz obtočíme a vidíme sa hore pri... Neviem, čo tam dáme. Ale už mám nervy, už ma nasrali. Už proste. Je na čase zabrať. Dáva mi muž až moc veľký náskok, by som povedal.
Toto môže ísť. Papa. Čo tam dáme teraz? Čakajte. To isto. S touto popkou. Podľa mňa ideálne. Alebo bez popky to dáme, iba toto. A môžu ísť do ryti všetci. Ne, však ja skandujem. Len už to trošku preháňajú. Ani ja. Ešte jediný toto aj znášajú. Takže takto. Jednu napichneme. Ako si tvrdšia. Teraz ide druhá. Kto? A ide to sem. Cítim, na toto ja chytím. To ja cítim. Ja si dáme zarážku. Toto zavriem. Kde som zazdal ten oný? Dobre, pozriem sa vám potom. No, takže teraz umyť ruky. A letí to tam. Aj bož, ako mám toho dosť. Neviem, ty tam ešte čarujú, bože, nedokážu vyťahnuť rybu. Tak. Dobre. Jojda. Dobre. Ideme to nahodiť, to ideme. 2 gule, neviem, možno 20, 24. To ja už neviem. To do vody fajnovo. Dobre. Rovno pred seba. To šmarím. A nič nepríde už odtiaľ. Tak už... To snáď bola ryba. Kaž? Jo. Neodletelo mi olovko. Tam to nemám, ja si odtiaľ vyťahnem kapra a sa neponáhľam. Oni. To ešte otočím. Dobre. Tu je ryba, neviem, či vidíte. Dobre, hodím si aj druhú. Dobre. Koľko tam mám rybu? Existuje, ne? Není tam nič. Ale budem mať rybu. To som si istý. Na 100 pro. Ešte nižšie. No poď sem. No jasné, tu môžem chytať. Takým túlim. Ach jaj. Pomaranč, papa. Máme tam niečo iné. Ja tu nemám ten môj dip. Asi. Ja tu asi nemám ten môj dip. Taký byl tam im je dobre. Ha, toto je on, toto tam ide. Banánik fajný. Tam búchnem. Ja si to zavezem na večer. Mali sme loďku, tak skúsime to ešte zavieť.
Táto gumička tam už ani nedrží. Čo, dobré. Na toto, ak to nezabere, tak už neviem. Vidíme sa, kedy režim treba dodržiavať. Fajnová. Loďka je to parádna. Ale ešte tam pár peletiek takto a ideme si to k vode nachystať. Oni to je granula tie pelety inač, takže tak ideme si to zanaviesť, neviem ešte kam. Dáme guličky, fajnovo. Pol na pol. Dobre. A ideme si preudí. Ideme na to. No poď, zober to už Vyplo mi to. No, už sa to zaváža. Zavezeme si to. Bude pokoj. Takú jazdu si predstavujem mať. A to sa majú do vody. No, tam bude jazda, chlapci moji. Tam je loďka. Máme rybu. Teda mám rybu. Pekne si ide. On vie, kam má ísť isto. Fú, to už je pekný. Len tam sa ťaha do ryti. No, pomaly máš čas. Sem, napávaš. Až? Pomaly, sleduj si rybu a ty... No tak. Na panele neviem. Tak, pomalu. Máš čas. Dobre, tu už má i ruka bol. Váha je riadna. Ten má podľa mňa aj viac ako 10. Ak mám čas, nech sa unaví. To si len číslo tak? Dobre. On sa dá dosť a on si už potiahol, aj keď to bolo viac. Skús dvihnúť na vyk, pomaly. A keď sa rozjede, tak polož. Však on sa ťahá preč, ja to cítim. Teraz som na tvojej strane. Tak, super. Nech sa unaví. Ja som... Ty kokos. Tak, no, tuším už len... pekne. Pekne si ide. Pekne si ľudia ide. Ľudia, toto už je krajšia ryba. Není krajšia ako zo všetkých, ale je pekná. Pekné vlny dáva. Pekne ide. Pekný súboj sa mi ľúbi. Len... Co tam, obilé mele? Ja už si necítim zápesti, to je horšie. Ľudia. No, snáď má aspoň 13, nech vyrovná s Mírkou. Ona už vedie o 22 kg. Dobre. Už si je zápestie necítim. Dobre ľudia, už sme sa, keď bude v podložke. Čaute. Krásny.
no to... Není to ten Mirkin? Či? Pua, yes. Ja som sa dočkal väčšieho. Ja to nefliakam. Telefon to nezabral. Odvážak chce. Aj kamera vie fotiť. Okay. Ja nabieram. Yes. Áno, tu je. No, čekaj. Iba. Yes. Takže máme po prvom takom poldni, by som povedal. Lebo sme išli pol 10:00, pol 9:00. Ale boli. Chytili sme, neviem, 13 rýb, možno cca dokopy pekných. Pod 8 kg proste, neviem, 1,8 kg a to je všetko, tuším. A uvidíme, čo priniesie noc. Pokúsim sa vám to natočiť, aké to bude ťažšie. Takže tak, no. Snad sa ideme priniesť ryby už. Tam sa aj vyhádzajú, ako môžete vidieť. Takže tak, no. Veru. Máme po prvej noci. A bralo to. Fakt, že ako mi celkom dosť. No, uvidíme, čo priniesie deň. Dneska som tam dal popky, lebo tu na popku berú väčšinou. Neviem, čo sa zaváži, ak môžete vidieť, neviem, či to je vidieť. Tam je loďka. Ja už to mám vyvezené. Už len čakať na tú správnu rybu. Takže tak, no. Tam má tatino hore vyvezené. Horšie, že sa mi vybíja GoPročka, teda kamera, takže si musím dať nabiť. Takže tak, no. Na to, jak sme ďaleko, tak sa fakt, že oplatí ísť. To akože fakt. Ale, ozvem sa vám snad už aj konečne s nejakou rybou. No, tak.
Ťahám to, ako môžete vidieť. Už sa ťahá ryba. Našli, ja to mám pod brehom. Som skúsil. To je to zavaření vodičkama. To je to zaberená hned. Neviem, ale ťaho to bylo, neviem, či to je ťaho. Takže ľudia, bere to. Dali nás. Bere to najmä, bere to okolo borca. No. To plak. Si nechce amúr. Však sa hrá na frajera, keď má amúr. Toto je amúr. Môže byť 20 kilový. Rozdelený v kapna. No, že tak, kde tu? Hačko, ty čo pereš podberák? No a pekne. Čo, Maťko, kúpeš sa ešte aspoň, ne? Pekne. Vo vode, keď vypadá byť vo vode najmenší, tak v realite je to môže byť oveľa. Perende šapka. 70 kg. Tu má každý. No, ty hlavne sleduj, kde je kapr. Dobre. Tu ťa chce Maťko utopiť. Pekný. Lisec, či? Šupík. Jo, už vidím. To musí byť doláčka na tie prúty. Ty kokos. Ale aj skomár. Je tam. Pekný. Není špatný. Pekný. Co? Show me that love, he know my name.
Takže nejaká tá večera musí byť, tváro s gránkom. Pred chvíľou som mal mäso so zemiakmi, cibulke, tak. A mal som aj jazdu spod brehu, ale vypol sa, no. Takže tak. A máme kapra, takého pekného, idem sa odfotiť. A čak. No, ideme to vyviezť, ľudia. Všetko funguje, jak má. Dáme do vody aj seba, aj loďku. Fajná je voda. Sem si dáme ovládať. Zapneme loďku, kebyže nám náhodou ujde. Vodáčkujeme si toto. To. Asi to bude zamotané. Čo s týmto tu je? Som si teraz istý, ale dobre, nie je zamotané. Položíme, povolíme, dáme, pripravíme, nachystáme. Počkaj. Dobre, toto takto. A môžeš ísť. To. Ubereme si. Parádička. To zamotané síce. Snáď sa to odmotá. Kašpo, poď, odmotaj sa. Parádi. A ideme to zaviesť. A ide sa. Ešte trošku, tam je tak divočka, neviem, či to vidíte. Ešte trošku stlačíme toto, vyklopíme. Vyklopené, loďku pošleme späť, my si môžeme nastaviť. Tu si je dám na krk. Tak. Loďka ide späť. Sa hodila ryba. A my si môžeme nastaviť pekne. Dotiahneme. Takto. Dobre. Loďku pošleme, nejde viac tam. To pošleme tu. Povolíme. Všetko jak má byť, loďka mi prišla akurát. Teda ide mi. Ne, tak. A jen do vody potichu, zoberiem si ju, potichu, lebo tu mám nahodené. Zoberáme si loďku. Hop. A ideme von. A to je všetko. Skontrolujeme si ešte, či to pípa. Dobre. Dobre, funguje všetko tak, ako má byť. Tak, ako má. Že je pred nami ďalšia noc. V noci vám asi nebudem môcť natáčať, lebo sa to nedá. Aj s čelovkou, no dále je to ťažké.
Budem si muset dát dobiť kameru do keľu, už to vidím. A natočím vám keď tak iba rybu, ale s daláčku, ne? Jo, takže tak, snad sa vidíme s rybou zase ďalšou. Takže je to tam, 16,5 kilová ryba. Máš. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down to a dead and dairy. On the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so wild from the ordinary. You got me kissing the ground from your sanctuary. Shadow me with your touch. Oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found. No, poďme už pípni. Takže tu pustím akurát rybu. Nenatáčam vám to celé kvôli tomu, že to ne, že nechce, ale už vám asi budem natáčať každú rybu. Tam sa vyplá, ale máme dobré špagety na obed. No. Ne si samé. Tu máme špagety, k tomu takýto sír. Ideme sa nájsť. Ideme na to. Je to tam, Black Mamba. Yes. Fotečka. A ideme. Ja. 14 kilo. Je. Maťko, díky. Podržím do vode. No, vodia, zapil som ho, pustil som ho. Ale bude tu fotka. Nebudem točiť, lebo je tu veľa močí. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. No, neviem, či tam bude, ale... No, poďme sa nájsť, prúty nájdeme. Dáme slaninku, zemiačiky, fajnové. Takže tak.
Ešte sa aj kúpeme dokonca. Všetky berú na jednu popku. Kuto štíplavú. Peronúku. Som mal ináč double, ale netočil som, iba som točil, tuším, toho, čo púšťa. Ne, ani toho som vlastne netočil. Čo som púšťal. Takže tak, no dobre. Dáme si radlerika, teda birelika. Fajnového. Budeme čakať. Dúfam, že to ešte príde a pípne. Je to tam ľudia. Pekný lísec. Ľudia, zase som vyťahol a tentokrát mal 14 kg. Takéto sa chytávajú. Ale netočím aj všetky ryby, fakt prepáčte to. Na budúci rok sa budem venovať viacej tomu točeniu, ale tento rok som si to sem prišiel zase užiť. Mám tu druhýkrát, na rok už budem sa venovať točeniu. Ja natočím žiadnu názvu. Takže tak dúfam, že sa neváte, ale snažím sa len tie najväčšie ryby točiť. A počúvajte ma, stalo sa mi to, že ja som dal vlastne preč, ne? Som dal preč sak, som dal kapra von, stal pri mne úplne asi tak 15 minút, potom už odišiel. Takže tak no. Na rok kúpujem GoPročku, snaď mi to vyjde a snad to bude lepšie. Tak tento rok si to chcem užiť, doštípaný som, aj spálený, ak môžete vidieť. Takže tak no. Fakt nebudem vám už asi ani točiť nič, pokiaľ nepríde asi už 20 alebo 18 máme. Takže tak no. Ešte vám niečo natočím, ale už tu mám fakt 45 klipov a bude to ťažké dať presne do postupne. Na rok na to je na GoPročke lepšie. Takže tak no. Vidíme sa v 20. Dúfam. Akurát. No, takže sa definitívne učíme. Môžete vidieť celú slovku. Ideme zvaliť si stojan, paničku. Ideme domov. Na rok už sa budem viac venovať točeniu. Hlavne sa budem viac venovať natáčaniu, lebo budem mať aj GoPročku a aj túto kamerku. Takže tak. A ideme sa v ďalšom videu. Tak nezabudnime dať like, odber. Like a odber.